Išiel som ja do lesa ožratý jak činka, uvidel som Maleša, čo za stromom blinká. Šablí tyčky za radom prehnal to s tým koňakom. Tak krásne to z neho išlo, že aj na mňa to už prišlo. Ale v inej podobe, riť sa trhá v obvode. Stiahnem trenky za tým kriačkom, pokryté sú malým fliačkom. Už sa zo mňa leje sračka, k tomu grcám každého panáčka. Cítim sa jak nejaký lúzer, neviem piť a to je prúser. Vcucol som len cez 3 vodky. Keď to nešlo po dobrodky, vypil som aj ďalších 5 a opiť sa je tu hneď. Som totálne vyčerpaný. Sračka mi v pohybe bráni. Aj tak neviem ako domov stratiť sa, no to si dovol. Hlava sa mi zakrúti. Končím v sračkách zdrbnutý. Sračka tvorí mi už na rifloch 3 centimetrový lem. Ja už nikdy nepijem.